Igor Matovič nás opäť oblažil proroctvami. Tentokrát sa vyjadril ku klesajúcej pôrodnosti a z toho vyplývajúceho problému financovania budúcich dôchodkov. Citujem, ak vychádzam z predpokladu, že cesta vyšším zadlžením bude zarúbaná, migrantov nechceme, kradnúť sa nebude a šetriť už nebude kde, tak jediný zdroj na financovanie viac dôchodkov z menej miest budú vyššie dane a odvody. To však následne môže zo Slovenska vyhnať ešte viac ľudí. Alebo sa pokúsime o zázrak v poslednej chvíli a urobíme si zo Slovenska krajinu, kde sa mladí nebudú báť založiť si rodinu. Ja pripravím plán finančný a vy zatiaľ nezabúdajte na podstatné. Milujte sa a množte sa. Riekol spasiteľ Igor Matovič, ktorý... To pôvodne pán Boh povedal. No, a teraz teda aj Matovič. A inak on tam hovoril, aj sa o tom už premlelo veľa, že teda chce zvýšiť DPH-čku na 25%, ale teraz to akože odvoláva, že nebol dobre pochopený, že to bola len nejaká bublina. Takže 25% asi, to, že to nemyslel vážne. No, tak... A toto, čo ste teraz čítali, sa dá ako dobre pochopiť. To sa ťažko dá, ale tak tá 25-percentná už vôbec nie. Nie je to, ale... ako teraz sa má spamätávať ekonomika a živnostníci, tak to sa asi aj on spamätal, že to by ako ich... Ale musím povedať niečo, čo sa mi veľmi páči. Poslal mi to kamarát, ktorý to aj zavesil niekde na sieť, takže možno to niekde nájdete. Ale k tomuto Matovičovmu vyhláseniu na tú sieť zavesil... Milujte sa a množte sa. Dobre, pán minister, ale vy len s ochranou. Tak to som bol pekne. Aspoň s ochrankou. Bol taký film, bola kedy Hej Rup sa volal, ano. Tam hral, myslím, Voskovec s Verichom ešte. A tam bola pesnička dokonca. Milujte se a množte se, učte se násobilku. Takže to nie je nič nového. Ale ja si myslím, že tu netreba o tom hovoriť, treba to... konať. Áno. Ja si myslím, že napríklad taký Kolár o tom vôbec nehovorí, ale výsledky má. To je No, tak to je pravda. Treba mu to uznať. Treba mu to uznať. Ja dlho hovorím, že málo sa ondí na Slovensku všeobecne. Ondí. A je to tak, sú na to urobené štatistiky, najviac sa ondilo za Dzurindu. A úplne viem aj kvôli čomu, lebo prišli ste večer domov, zapli ste televízor, Miky Dzurinda, pomerače do postele. No. Dneska ja to vidím na svojej žene. Hovorím, mohli by sme, a ona, počkaj teraz, Matovič niečo hovorí. Hovorím, halo, počkaj teraz už táto Záborská chce už aj... Nepočaté deti chráň. A fur je niečo, hovorím, tak ja si dneska normálne... Nič. Ale ten Kolár je obdivuhodný. Toľko detí a ešte aj slávi dceru napísal. Ako to stihol, fakt popri... S tým ondením... Toto by sa dalo chápať, že počet detí závisí iba od peňazí. Nezávisí to iba od peňazí. Však tam správne hovorí, že to závisí od niečoho celkom iného. V knihe Praotec Boh a dietky izraelské sa píše, že čím boli ľudia roztopašnejší, tým mali viacej deti. A dnešní sexuológovia zase hovoria, že keď sa nenosili slipy, ale trenírky, tak bolo oveľa viac tehotných žien. Čiže to není len o peniazoch.